Ahojte, nachádzame sa v priestoroch InkFames štúdia. Vedľa mňa sedí človek, ktorý je nielen zlatník, maliar, ale aj tater, ktorý povyhrával také množstvo cien, že som ich nestihol všetky ani prečítať, kým sme si sadli do kresla. Ale to sú, myslím, úspechy celého štúdia, nielen tvoje. Nebudem len tebe. No, v podstate, hej. Ale väčšina je moja. Tak, toto bol Samuel Potuček. Ahojte. Vraško, čau. Čau, kamo. Ďakujeme, že sme mohli prísť, teda nachádzame sa u teba. Vítajte. A ja som spomínal, že ty nie si teda len zlatník. To inak veľa ľudí podľa mňa ani nevie, že si zlatník. Ja nie som zlatník, ja som vyučený zlatník, ale nikomu som nikdy nehovoril nejak akože, alebo neprezentujem sa tým, že som zlatník. No. Som vyučený zlatník, ale... A mohli sme vidieť nejakú tvoju zlatníckú prácu? Určite ne, pokiaľ ste neboli moji... Môj kamoš z obdobia, kedy som bol na strednej škole. Čiže nikdy sa to... Nikam to proste... Keď som opustil školu, tak vtedy to proste pre mňa úplne padlo. Dobre, tak tomu sa nemusíme nejako ďalej venovať. Úplne ja som vôbec. Spomínal, že si teda aj maliar. Toto... Hej, akože to mám ako keby taký koníček v podstate, že... kerky mám väčšinou o tom, že robím veci také, čo chce niekto iný vytetovať. Hej, čiže vždy dojde niekto a chce odo mňa nejakú ideu a ja sa ju snažím stvárniť najlepšie, ako viem. A to je také, že to mi veľakrát vadí, lebo veľakrát chcem robiť proste to, čo chcem robiť ja. A to málo kedy vyjde ako keby na toho zákazníka, lebo ten zákazník je väčšinou presvedčený o tom, že chce mať na sebe to, čo chce on, ne to, čo chcem ja. Hej, čiže tak preto som v podstate začal maľovať ako keby, lebo tam to plátno sa nepýta, či sa mu to páči, alebo ne, alebo či to bolí, alebo... Chápeš, vieš, že proste, že je ticho, ako keby, vieš, proste tam, ano, tam ho dáš, a je proste ticho. Plátno je ticho. Ale počkaj, tým, že ty už tetuješ strašne dlho a... Jak som aj spomínal, no, 11 rokov asi. No, a spomínal som, že teda máš na konte mnohé úspechy po celom svete, čo si povyhrával. Európe. V Európe. No, tak určite sa stane aj situácia, že dojde človek a povie, že urob mi niečo ty, lebo chcem mať niečo od Samuela Potučka. Akože jasné, určite. A vtedy vlastne je to jak to plátno, on občas asi rozpráva. Áno, len rozpráva, bolí ho to a hojí sa to, no. Ale vlastne chápeš. Čiže neprirovnal by som to asi k tomu. Dobre, to bol taký krátky úvod, ale stretli sme sa tu najmä aj kvôli tomu, aby sme sa pobavili o stále horúcejšej téme kanabinoidov. Pretože ja som zaznamenal v posledných rokoch u nás taký, povedzme, väčší boom ako predtým, čo sa týka CBD a ako voľnočasového a ako liečebného užívania, pretože niektorí ľudia si myslia, že CBD a CBG sa dá užívať aj voľnočasovo. Myslíš si, že to je možné? Asi hej, ne? A akože ono to v zásade vytvára nejakú prevenciu asi v človeku? Mm-hmm. Akože určite áno. Aká ty máš skúsenosti s kanabinoidmi, týmito konkrétnymi, čo som spomínal? Akože myslíš CBD a no, tieto? No, no. Ako, vieš čo, užívam to, len mne na tom chýba to, že to nemá proste ten efekt. Proste, vieš, že ja mám rád veci, ktoré keď si dám, tak proste hneď cítim efekt z toho. Vieš, že... Áno. Ale každopádne je to dobre pre telo, že keď som to užíval, tak proste tak mi lepšie trávilo telo a tak ďalej. Hej, akože určite to má nejaké veci, hej, akože čo ti pridávajú k životu, kvalite života, ale mne tam chýba to, že proste, že necítim ako keby v tej hlave ten efekt. Som s tebou, bratu. Vieš čo myslím, ako nejdem porovnávať THC s tým, s CBD, ale proste mne to tam chýba. Pretože nevidím hneď ten efekt, tým pádom neviem ako keby... objektívne povedať, že či mi to pomáha, alebo nie, lebo neviem. Lebo to není hneď, ja kámo mám, vieš čo, je to len takto napríklad, že s oblečením, že neobjednám si z internetu veľakrát oblečenie, aj keď sa mi páči, lebo sa mi na to nechce čakať. A radšej si to kúpim niekde tu, aby som mal hneď. Hej, ľudia už sú takíto, že proste už strašne... Teraz hneď, a keď to teraz není, tak už tak, sa nechce. Áno, si nervózny z toho, že prečo? Hej, samozrejme. To, ale to je aj tou rýchlosťou tej doby, podľa mňa, ne? Určite. Všetko sa strašne zrýchluje, keď si všetko trvalo hrozne dlho. Jasné, však dneska to už ľudia počítajú na minúty. No, to je... Určite. Ale dobre. Akože tak, vieš, on však to CBD. A spomeneš si, kedy ty si sa prvýkrát dostal k CBDčku? Keď som bol asi v Amsterdame, podľa mňa pár rokov dozadu. Akože ja to registrujem už dlhšie vo svete, akože len tak my sme Slováci tuto. Mm. Však. Tomu sa však... asi nebudem vyjadrovať, lebo však negativitu na čo, ale... Tak sme posledná krajina, sa mi zdá. Sme, akože no. Neviem múdrovať, hej, lebo nemám to načítané, ale... Ale dobre asi hovoríš, správne hovorím, dobre hovoríš, kúr, ja nech sa páči. Kde v podstate akože není legalizované CBD. Kamuľa, to je také dosť čudné, si myslím. Hlavne ono formálne, to je schválené, že to je psychoneaktívna látka. Uh-huh. A aj tak... To je... Neviem, kde je tá chyba. Proste neviem. Neviem, kde je tá chyba, ani to asi neviem riešiť, ale je to proste čudné. Keď vidíš videa, ako proste tá látka pomáha, dajme tomu, deťom s rôznymi chorobami,
že proste jedna jediná vec tomu decku proste pomôže. A ja keby som bol foter toho decka a toto proste pomôže tomu dieťaťu, tak asi mi je úplne jedno celý zákon, jak to je postavený. Však ty, jasné. Akože, vieš, je keď to vieš, totálne že to cestné. Keď vieš, že to môže, no však hlavne, keď vieš, že to môže pomôcť, tak prečo brániť aj takéto formy liečby, rozumieš? To je... Je to čudné. Ne, to je môj názor, že je to veľmi čudné. Je to veľmi čudné. Ja posledné dobe furt hovorím, že je čudné. Áno, áno, to som si všimol. Ľudia sú čudní. Aj keď sme prišli, tak si povedal, že ľudia sú čudní. Ale ono všetko je strašne čudné teraz. Hej, je. Je iné. A ako sa to dotklo napríklad tvoje práce, táto čudná situácia, ktorá nastala u nás vo svete? Tak však minulý rok takto to nejak začalo. Ja som sa z toho mega potešil, lebo konečne som si oddychol. Ale myslím, že oddychol v mysli, lebo mám nadstavenú myseľ tak, že čo proste nespravím, tak to ako keby nebudem mať. A to, čo keď ja oddychujem, tak ostatní ako keby možno, že robia. Tým pádom majú ako keby naviac odo mňa, ako keby. Čo sa týka akože roboty. Okay. A toto bola taká situácia, že nemohol robiť nikto. Čiže ja som si proste, že však vlastne nemôže robiť nikto. Tak ja som si to úplne mega užil. Proste úplne, ja som 3 mesiace nič nerobil. Hej? A nerodil si sa? No, akože nerobil, jak nerobil. Akože týždeň som nerobil, že nič, že proste nič. Proste len som, že som sa zobudil, potom som išiel na gauč a z gauču som potom išiel spať. Proste, že nič som proste, nič. Nič medzi tým proste. Nič. Ako medzi tým boli, ale na čo to bude rozoberať. Chápeš, no? Proste len som ležal. A potom som začal proste sa venovať veciam takým svojim, napríklad tej malbe, alebo proste veci, ktoré som zameškával, dajme tomu, že s rodinou som viacej bol, s frajerkou som viacej bol. Čiže ja som to užíval mega, ja som to mal rád. A teraz si to užívaš, alebo ako to vnímaš dnes? No, ďalšia vec je to, že keď došla prvá vlna, tak všetci boli totálne zestratí z toho. Proste si myslel, že si vyšiel von a si umrel. Hej, ale strašne, akože tá prvá vlna bola naozaj, že ľudia boli strašne. Veľa ľudí malo ako keby strach. A strach je brutálna vec. Strachom, vieš, proste brutálne ovládať ľudí. Len dneska to už není o strachu, pretože každý vie, že keď pôjde do roboty, tak proste neumre. Keď pôjde do obchodu, tak proste neumre. Chápeš, že teraz už je to strašne ťažko ovládať tých ľudí a tým pádom máš aj nutkanie proste niečo robiť alebo byť aktivnejší a tak. Čiže teraz je to úplne iné, lebo vtedy ťa držal doma aj ten strach. Nevedel si, že čo to je proste. Ale dobre si to zhrnul, hej, súhlasím. A teraz už máš docela veľa informácií, aj rôznych informácií. Ja si myslím, že každý si vybere pravdu, tá, ktorá jemu vyhovuje, vieš. Proste keď ti vyhovuje, že vakcíny ťa majú zabiť, tak proste samozrejme na Facebooku budeš mať milión vecí o tom, ako ťa môže zabiť vakcína. Keď proste žiješ život, že sa ťa nedotýka žiadny COVID, tak proste nemáš to v živote, proste neriešiš to, není to v tvojej realite, vieš. Takže ja sa snažím to neriešiť proste. No a presne, odchádzať od tých tém, presne, alebo proste nebaviť sa. A presne týmto smerom sa vyberieme a toto bolo ku COVID situácii asi všetko. No ja si myslím, že dosť. Menšie update, lebo úplne stačí. A bavme sa radšej, prečo sme tu. No, začali sme tie kanabinoidy. Ty používaš napríklad, skúšal si používať, keď sa bavíme teraz o tetovaní a o tej aplikácii toho krému, tak to si skúšal niekedy na hojenie použiť napríklad ten CBD alebo CBG? Vieš, ja som sponzorovaný značkami, ktoré, no, ako taterský showbiznis, ty kokos. Taterský showbiznis. čo si mám povedať? Taterský priemysel je väčšinou, teda je v Amerike. Čiže tam sú tie najväčšie značky. Z toho to proste vychádza. A som sponzorovaný týmito značkami, ktoré fungujú v Amerike už x rokov. Čiže oni toto, že CBD je proste u nich už ako keby, že proste, že OK, no však, lebo už to majú 5 rokov. Hej, nesmá. Čiže ja som s týmto, akože, to CBD je pre mňa realita v krémoch už veľmi dlho. A je to funkčnejšie? Čiže používam, ja to používam pri tetovaní. Vieš, že sú krémy, ktoré sú že na hojenie a sú krémy, ktoré používaš popri tetovaní. A moja skúsenosť je tá, hlavne tá s tými krémami popri tetovaní. A proste, ako som hovoril, že ten efekt není hneď, vieš, že dajme tomu, viem ti povedať, aký má efekt nejaký lidokain, ktorý vlastne ti znecitlivie kožu, že či je dobrý alebo ne, lebo začne ti šlapať za 5 sekúnd a trvá hodinu. Druhý ti začne šlapať za 20 sekúnd a trvá 2 hodiny. Počkaj, lidokain trvá hodinu? No, ako na koho proste, to je zase iná téma, vieš. Ale toto je také, že nevidíš ten efekt, vieš, čiže ja strašne ťažko viem ako keby posúdiť, že aký to má proste efekt na to. A minule sme sa vlastne na Clubhouse rozprávali s jedným odborníkom a on to tam proste presne povedal, že pokiaľ to není, že full spectrum, že tam nie sú všetky tie kanabidioly obsiahnuté,
Má to efekt, ale není to ono. Proste, to, vieš, áno, keď máš tak auto s troma kolesami, proste zájdeš, ale není to proste, ale nemáš tam, proste Lambo, proste to nevríska, chápeš? Presne tak, auto s troma kolesami je výborný príklad. Takže preto mi to proste tak, ja neviem, tak mi to... Ale každopádne to pomáha, určite to pomáha. A keď sa budem baviť o tom obľúbenejšom kanabinoide, o THC, tak tvoje skúsenosti napríklad aj popri práci, je to si tvorivejší? Však samozrejme, však všetci umelci fajčia trávu. Kvôli čomu, no, však, vieš, mne to ako keby v hlave veľakrát spraviť to, že sa viem koncentrovať fakt, že na tú vec, ktorú ako keby robím. Lebo keď nejsem ako keby naholený, alebo keď si nedám tú trávu, tak rozmýšľam nad strašne veľa vecami. Že ti behá hoci čo Hej, lebo však život a blablabla, proste však to má aj každý svoje veci. Ale keď si dám proste trávu, niekedy a idem proste, že buď tvoriť, buď malovať alebo tak, tak mi to veľmi pomáha akože k tej, lebo sa fakt, že fokusujem úplne na to, proste sa nad tým proste extrémne začnem. Že si koncentrovaný iba na tú jednu vec a nerozhadže ťa to. Ja si myslím, že tráva robí taký efekt, že to, ako sa cítiš, ti tá látka znásobí ako keby. Preto proste, keď nemáš moc akože nastavenú hlavu nejak dobre alebo proste máš nejaké obdobie zlé a proste dáš si do toho vodné, tak proste zhalúzený budeš doma. To proste každý vie. Ale to, keď si proste tak, pohodne, keď si vyrovnený sám so sebou, tak ti to podľa mňa práve že pomôže. Práve, že ja si myslím, že je to OK. Aspoň ja mám na to taký pohľad. Že tá tráva ti znásobí tie pocity, ktoré v sebe máš. Ktoré v sebe máš, presne. Alebo ako keby takú moju skúsenosť. To je moja skúsenosť. Keď som bol dojebaný zo života, tak som sa proste nahulil a nechcel som nikoho vidieť. Proste zle úplne. Vieš. A druhá vec, ale čo fajčíš. Ale vieš, čo je sranda, aj to je jedna vec. A druhá vec, že podľa mňa inak niektorí ľudia si toto presne ale aj na schvál spôsobia. Čo? Že sa nahulia, majú z toho zlý stav a nahulia sa aj tak zase. Ale stále to není o tej tráve, stále je o tom pohľade o tom samého no, na seba, vieš, takže tráva s tým nemá podľa mňa nič. Ne, to je o tom mindsete. Hej. Ale to je presne aj pri tom užívaní CBD napríklad, čo sme sa bavili, že ono keď vieš, že to môže niekedy doniesť ten účinok, tak tá prevencia ti zase nejako neublíži, vieš? A že keď si nastavíš tú hlavu na to, že to bude, tak to tak bude. Ľudia aj hovoria, že to je drahé, ale povedz mi, že koľko stojí zdravie. No však brachom nevyčistiteľné. Vieš, že koľko mesačne investuješ peniazy do toho, čo ti ničí zdravie a koľko investuješ peniazy do toho, čo ti môže buď robiť prevenciu alebo proste ti môže zlepšovať ten život, vieš. Koľko to stojí? Vieš, koľko si ochotný do toho obetovať, vieš. To si viem, že to nie je lacné, hej, ale proste, keď si človek dá túto otázku a napíše si to na papier, tak to sú čísla, ne? Však to je jednoduché. Tak potom to zistí, ne? Pekné. Súhlas. Počuj, keď sa pozrieme ešte späť k tomu malovaniu a k tej kreativite, tak čo teba mimo všetkého najviac ovplyvňuje, keď máš to plátno a môžeš robiť, tak čo je ten impuls, že idem teraz nakresliť, poviem pičovinu medúzu? Vieš, že podľa čoho sa... No, ako prvé, nikdy sa mi nechce. Lebo keď máš robotu, že proste, že furt niečo tvoríš, lebo však tetujem, popri tom máme aj akože fashion značku, ktorú rozbiehame, to bere takisto veľa času, ale strašne ma to baví a proste strašne ma to náplňa. Čiže na to malovanie to sa ti nechce proste, vieš. Ja stávam kamo niekedy o 5 ráno a idem malovať, že o 6 ráno, aby som stíhal malovať, vieš. Lebo potom musím kresiť dizajny na fashion a potom idem vykonávať svoju prácu, čo je tetovanie. Čiže je to ako keby veľa, vieš. Čiže a dojdeš nemáš domov, mindset... vlastne chvíľu sa vyspíš a zase, no, a zase tvoríš. No hej, ale to je môj život, ja to mám rád, no, ja sa nesťažujem, to je všetko v pohode, ale čiže není na to ako poriadne čas, čiže nebudem sa tu tváriť, že sa mi to vždy chce, nikdy sa mi to nechce, ale čo ma to proste do toho nejak motivuje, alebo tak ja neviem, proste krása, alebo proste zanechať niečo, alebo ja neviem. Ako keby, kam ja neviem, to je moja prirodzená vec proste, odkedy som, tak odtedy proste kreslím, ja nemám na to odpoveď, to je moja realita proste, ako keby. No, tak, to je najviac, keď to je tvoja realita, bratu. No, asi, ty žiješ to, chápeš? Áno. To si ty. Áno. To je tvoja identita. Hej. A my tu načrieme aj tému umeleckého skla. Myslím si, že Slováci vnímajú umelecké sklo ako formu umenia? Tak, ty kokos, ťažká otázka. Vieš, že ja ho tu nikde nevidím. Prečo je to tak? Je to tým, že pre celú Európu ja som sa dozvedel... Tak ja neviem, však Slováci neutracajú za umenie, vieš. Proste Slovák sa ide rozbiť do mesta a proste ma piči. To tomu stačí. Ja to proste, čo, vieš, umenie, ľudia, čo zbierajú umenie, tak zbierajú z dvoch dôvodov. Buď si niekto kúpi obraz
niekoho, je mu to úplne jedno, koľko to môže mať hodnotu, ale proste sa mu páči, alebo sa mu hodí proste do obývačky. A druhý typ ľudí sú, ktorí nakupujú umenie, aby proste o 20 rokov z toho, dajme tomu ich syn alebo niekto iný, proste mal niečo. A toto ľudia proste neriešia. Ľudia riešia to, čo je tento mesiac, a nie to, čo bude o pár rokov na Slovensku. Vieš, no, takže ja neviem, a keď proste není dopyt, tak kto to tu má robiť? Na čo by to robili proste, vieš? Čiže kvalitní ľudia idú do sveta. Lebo tam potom je dopyt, lebo tam sú love, vieš? Takže nemá to tú kultúru, vieš? Ani kerky tu nemajú kultúru. Jakú to má kultúru, vieš? Žiadnu, kámo. Tak žiadnu, však ľudia si dávajú portrety. A, ale počkaj. Proste chceš čajke spraviť dekód, alebo proste chceš spraviť niečo aj čotko. Dojebaný, vieš. Ale vďaka takým ľuďom, ako ty, to tú kultúru presne naberá. To je môj, to je vlastne ten zmysel, ktorý ja chcem. Ako keby, že keď to všetko ako keby skončí, tak ten človek si povie, že ale koľko on to tu ako keby nehal, vieš. To je ako keby, asi preto stávam o tej 5. 6. To posolstvo zanechá. No jasne, jasne. Takže asi to je ten zmysel. A kokos, ja neviem, no však tí sklári, čo ja viem, ja neviem, že sa toto je vyučuje. A čo ty ale, na to ne? Hovoríš, keď napríklad aj darček tvoj vyťahneme? Á, ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem ti, veľmi pekne, kamo ináš, ďakujem. Ja som ho už videl, čiže ja sa neviem tešiť na silu, no, jasné, ale snažím sa tešiť z toho. Už mi to ukázali predtým. Ale tešíš sa dosť. Tak kokos, však je to brutálne, aj teraz na Netflixe som pozeral nejaký takú sériu, niečo, jak je superstar, ale proste tipci tam robili zo skla veci a to sú proste nádherné veci. To je proste neuveriteľné. Je to strašne prácne a proste kreatívne, že ten človek to ako keby nevidí predtým, ale on si to ako keby vymyslí v hlave a proste dá to tam. Vieš, je to brutálne, mne sa to strašne páči. A vieš si predstaviť. A ešte keď to je funkčné, tak je to o to lepšie. Vlastne. Jednoznačne. Vieš si predstaviť aj ty, že by sa niečomu takomuto venoval? Nemám čas. To sme si vlastne už mohli odhodiť. Deň by mal mať 48 hodín, podľa mňa by to mali že zmeniť. Alebo proste, že všetko by sa malo zmeniť, že dvakrát. No potom by sme to úplne stíhali. No jasné. Úplne by som bol kľudia aj sklár. Akože, že vieš si to predstaviť, keby si na to mal čas. No keby bol 48 hodín, to povie. No je to strašne zaujímavá robota. Akože ja ti poviem, že keď som sa dozvedel, že 24 sklárov týchto umeleckých pre celú Európu, ako keby... Tak to je extrém, kámo. Vieš, je halu, že pozri sa, že ty tu na Slovensku ideš za travu sedieť, vieš. A proste niekde na druhej strane proste planety, kvôli tomu ľudia proste robia toto. Chápeš? Že proste oni vytvárajú tú kultúru, vieš, že to je, vieš, že to je tá halu, že prečo to tu tak je, vieš. Ja sa to každý deň pýtam samého seba, že kvôli čomu, vieš, že... Pozri, ja som sa x-krát najebal a odkopol som spätné ty kokos na aute. No jasné. Skončil som kokot v CPZ-ke, kokotiny, proste pobil som sa. Ale proste, keď sa doma nahulím, tak proste vôbec ma nenapadne, že kopať niekde niekoho. Alebo sa... Vieš, čo myslím, že už keď sme pri tom zdraví, alebo tak, alebo ďalšia vec, že proste... Niekoho. Politik asi nebude robiť zadarmo a asi to robia kvôli peniazom. Aspoň mne to tak pripadá, ak sa na to pozerám. A keď vidím, jak Kanada, akože nechcem mudrovať, ale tam za posledný rok, tam proste kvôli tráve zarobil štát strašne milióny alebo až miliardy a investovali to späť do školstva, do toho štátu. No však to je bomba. Vieš, že kokočak, tam je cesta, že sa to proste dá a proste objedná si to na Bolte alebo čo to je, proste ti to dojde a otvorí si to, chápeš? A proste fajčíš to a proste necítiš sa jak narkoman za to, že proste... Si na inom území planéty, ako keby. Je to strašne zvrátené, keď to celé takto zhrnie. Akože... No mne to nejde do hlavy, vieš, že je to veľká škoda. Dúfam, že proste sa toho dožijem niekedy, že proste, že si tu proste ubalím joint, jak proste normálny človek. Proste. Myslíš si, že sa to stane? Dožijeme sa toho? No kamo, tak keď budú teraz legalizovať CBD, tak si myslíš, že na ulici ťa bude zastavovať policajt a bude skúmať, že či to, tá tráva, ktorá tam je cítiť z toho jointu, bude THC alebo CBD? No, len to neviem, či to bude až takto legálne do CBD, vieš? Ja neviem však. Akože ja sa do toho nejdem, ale ja si myslím, že už keď je takýto krok... No tak to krok, ja, keby to bolo tak, takto... Vieš, tak, že ukážeš proste blog alebo čo, vieš, a čo... To policajta to bude baviť, vieš, dokedy, pokým proste nenatrafí na prvého, ktorý tam fakt fajčí to CBD. Vieš, ktorý ho proste... Nebudem sa vyjadrovať. Čiže vieš si predstaviť, že by si toto robil? No kam, každý stále, deň si to neviem. Stále toto je zavrzdené, ale podľa mňa... A keby tu bola legalizovaná tráva, tak ja mám prvý človek, ktorý by bol, že má coffee shop s tetovacím štúdiom, som ja. No to mi, takže to mi jasné. Určite. Proste, coffee určite. Shop s tetovacím štúdiom je no skvelý koncept. No jasné, však to je vyčilovaná vec úplne. To je veľmi dobrý koncept. Predstavuj si na kerke a proste fajčiš tam. Ešte, parada. No ježiš, jasné. A ti to ukludní viacej na tej kerke, ne? A vieš čo, tak ja som spomínal, že tá tráva ti znásobí to, ako sa cítiš. Tak keď si akože pod tou bolesťou, tak podľa mňa tráva není nejak. Vieš to precítiť fajnovo.
Lepšie sú práve, že tie, čo ťa omamia, ako keby alkohol, alebo tak. Na kerke brutálny alkohol. Nemoc, ale proste tak, popiť si, proste, no, že kúpiť si fľašu ku tomu a vypiť si je úplne, že super. Ešte ideálne s táterom, keď si vypiješ. To ne. To nie je dobrý nápad. Braško, ďakujem ti veľmi pekne. To je všetko? To je všetko. Starky, ďakujem. Ďakujem. Ďakujem krásne.